Nájom skončil, ale nájomca neodišiel. Nájomcom ste sa dohodli na tom, že ukončíte nájom, je už jedno z akého dôvodu. Nájomcovi ste dali výpoveď z nájmu, ten mal na druhý deň o 10:00 z bytu odísť, avšak neodišiel. Aké máte ako prenajímateľ práva? Môžete do bytu vojsť, môžete zadržať jeho veci, máte právo na to, aby ste vymenili zámok alebo odpojiť elektrinu. Podstatné je to, akým zákonom sa riadi zmluva, ktorú máte uzavretú medzi sebou a nájomcom. Pokiaľ ide o zmluvu o krátkodobom nájme z roku 2014, v tomto prípade máte právo vojsť do bytu, máte právo zadržať veci nájomcu, takisto máte právo na náklady nájomcu tieto veci premiestniť a uskladniť niekde inde. Ak to máte zakotvené v zmluve, taktiež máte nárok na zmluvnú pokutu, napríklad 50 eur na deň, za každý deň omeškania, ktorý ten nájomca v byte zostal a z neho neodišiel. Po vyprataní bytu nemá nájomca nárok na náhradu bývania, nemá takisto nárok na to, aby ste mu hľadali nový nájom, naopak je povinný vám uhradiť všetky náklady, ktoré vám s týmto problémom vznikli, s umiestnením jeho vecí, s vyprataním z bytu a tak ďalej. To všetko platí iba v prípade, ak máte správne uzavretú zmluvu medzi sebou a nájomcom, teda zmluvu o krátkodobom nájme z roku 2014, ktorá je platná, správne spravená, neupravovaná, podpísaná vami, podpísaná nájomcom.